trezoroch sú originály aj kópie. Vzácne dokumenty z našej národnej minulosti majú v archívoch svoje nerozoznateľné faksimile. Originál a napodobenina sú uschované na rôznych miestach, aby v prípade živelnej alebo inej pohromy zostala správa o našej existencii. Oba tieto listy, ako i všetky Tolstého dopisy, ktoré nateraz nachodia sa vo Verpeléte u grófa Stáraja, je ich tam myslím 15 alebo až 17, všetky tieto dopisy po mojej smrti, ak by som to sám zaživa neúspel vykonať, odovzdať Matici Slovenskej ako jedinému ústavu, do ktorého oni podľa mojej mienky patria. Slováci, dúfam, voľakedy radi budú, že dvaja z ich synov do úprimnej blízkosti dostali sa k najväčšiemu Rusovi. Slová z listu Alberta Škarvana. Najväčší Rus, knieža svetovej a ruskej literatúry, je Lev Nikolájevič Tolstoj. Dvaja Slováci v jeho blízkosti boli Dušan Makovický a Albert Škarvan. Toto je jeden z posledných portrétov známeho lekára, Tolstojovca, Alberta Škarvana. Toto je jeho vonkajšia podoba. Čo skrýva jeho pohľad? A čo srdce? Ako to povedal sám o sebe? Srdce mám poriadne doráňané, krížom krážom nesčíselnými ranami pokryté. Ale celkom určite a iste môžem povedať, že 9 desatín týchto rán zasadili ženské ruky. Takto vyzeral Škarvan počas pražských štúdií medicíny okolo roku 1890. Šumný, štíhly mladík dievčanskej tváre, ktorý si svojím milým spôsobom získaval všetkých okolo seba. Napísal o ňom Ladislav Nádaš Jégé, neskôrší lekár a spisovateľ, počas štúdií jeden z blízkych Škarvanových priateľov. Vďačne býval na rozličných i rozpustilejších zábavkách. A keď gáža nestačila, často sa prihodilo, že sa posledné dni mesiaca ťažko míňali človeku, zvyknutému na hostinské a kaviarenské povyrazenie. Toto je slečna Berta Sokolová z Vašca. Jej mladý Škarvan rozprával zaujímavé príbehy o ruskej literatúre. Zdá sa však, že za tými hovormi bolo i čosi viac. Hľa, či nepíšem vám ako milenec, čítame v liste z mája 1892. Či necíti každý lepší človek v sebe túžbu po úprimnosti, túžbu po bratstve, po láske? Či to nie sú veci, ktoré jedine obohacujú náš život? Prečože by teda nemala byť medzi nami úprimnosť, ako je medzi milencami? Makovický a Škarvan. Poznali sa už z Prahy. Toto je fotografia z ich innsbruckých medicínskych štúdií. Spolu sa opájali myšlienkami Leva Nikolájeviča Tolstého. V Innsbrucku sa Škarvan vrhá do ďalšieho milostného dobrodružstva. Objektom jeho záujmu bola istá, vraj bohatá, Sáša Gerovská,
s ktorou sa zasnúbil, no nevzal si ju, pretože sa rozhodol slúžiť tolstojovským myšlienkam. Škoda, jej fotografia sa nezachovala. Ja som chcel žiť a všade, kde som mohol, upíjal som si z kalicha radosti a pôžitkov. A práve táto skúsenosť ukázala mi bezobsažnosť a prázdnotu sveta. Mne sa nič iného nikdy nechcelo. Len jedna túžba ma sprevádzala cez celý život a tá bola byť šťastným. Ja som nehľadal spasenie duší. Neveril som v nejaké náboženstvo, preto som ani nič neočakával od neho. I keby mi sám diabol poukázal na ťažký život, ktorý by bol vo mne ukájal túžbu po šťastí, to bez okolkov bol prijal jeho nabídku. Kto vie, aký koniec by mali Škarvanové úvahy, keby sa mu do rúk nedostali knihy, vtedy, ako si zapíše sám Škarvan, ešte za šialenca považovaného Leva Nikolájeviča Tolstého, ktorých pôvodca opisuje, ako chcel chudobným a nešťastným ľuďom pomáhať peniazmi. Ako sa v tom sklamal a ako potom celkom inde a oveľa hlbšie našiel korene zla. Ja som tiež ako Tolstoj zbadal, že všetok môj život bol špatný, že naďalej nesmiem tak žiť. Dňa 24. júla 1894 Škarvana promovali na doktora medicíny a ako dôstojník lekár nastúpil do vojenskej nemocnice v Košiciach. Z Košíc píše Škarvan dôverný list svojmu priateľovi Dušanovi Makovickému. Čo sa týka medicíny, veď vieš, aká je ľahostajná môjmu srdcu. Teda mal by som sa zrieknúť i ľúbosti, i medicíny. Či ešte nenastal pravý čas, či neviem, ako si mám pri tom počať, či sa bojím, či čo. V skutku neviem, čo mi zavadzia. Od pochybností je len krôčik k rozhodnutiu. 7. februára 1895 píše hlavnému štábnemu lekárovi, pravdaže po nemecky, tento list. Umienil som si nevrátiť sa viac k svojim vojenským povinnostiam. Zaumienil som si viac nebyť vojakom, nenosiť vojenskú rovnošatu, ani nekonať nemocničnú službu, ktorá nie je vlastne tiež nič iné ako služba vojenská. Zriekam sa týchto vecí preto, lebo sa oni priečia môjmu svedomiu, môjmu náboženskému citu. Som kresťan. A ako taký nemôžem byť napomáhateľom vojenčiny ani slovom, ani skutkom. Lekársku správu Ernst Lichebericht z 11. marca 1895 s diagnózou náboženská pometenosť spletená s ideami Tolstého ukázal lekár Škarvanovi priamo vo vlaku, keď ho sprevádzal do Viedne na ďalšie psychiatrické pozorovanie. Ešte pred eskortovaním si musel vypočuť názor vlastného brata. Sám si všetko neskôr zapíše v denníku. Ľahko tebe vystrajať také veci. Končil si univerzitu, stálo to toľko peňazí a trápenia, mať pritom vycivela a teraz ťa nič po nej. Poneváč sa ti zapáčilo tolstovské bláznovstvá stvárať. Dlhov si narobil a teraz, keď by ich bolo treba splácať, dáš sa zavrieť. V Žiline k Škarvanovi pristúpil do vlaku Makovický, ktorý tu bol lekárom. Medzičasom stihol v Jasnej Poľane navštíviť Tolstého a informovať ho o Škarvanovom čine. Na toto stretnutie Škarvan nikdy nezabudne.
Pocítil som prítok čohosi teplého, bratského, nadmieru vzácného. Makovický nadovšetko miloval tú istú pravdu, ku ktorej som bol aj ja pripútaný. Jedného rána, keď nič netušiac kráčal som po izbe, odrazu kto sa nezjavil vo dverách? Moja matička. Čítame v Škarvanových zápiskoch z nemocnice. Vlna radosti sa zdvihla v mojej duši, ale uvidiac jej tvár celú utrápenú, nastrašenú, umúčenú, hroznú. Vidíš, kam si sa to dostal, dieťa moje? Koľko trápenia pre nás i pre teba? Ale ani krátky pobyt na psychiatrickom oddelení nemocnice nezostal bez hlbokého zážitku. Zaľúbil sa do grófky Adely Macukeliovej. Ja som bola stratená. Ty si ma vzkriesil. Cítim sa ako 16-ročné dievča. Písala mi tá pyšná dáma z veľkej spoločnosti. A vyvinul sa z toho krásny platonický román, ktorý som sa ja snažil viesť k Bohu, ale ona s neukojenou vášňou zunovala. O všetkom sa dozvie aj Tolstoj, pretože Škarván chce, aby to vedel. Spojenie sprostredkuje Makovický. Najprv o grófke. Píše Škarvanovi v máji 1896. Náboženský cit je u ženy, ale pohlavný, poetizovaný, prevláda nad ním. U muža naopak. V tom spočíva všetok rozdiel vašich stykov. Vy ste však boli veľmi šťastní v nich. Vojenský súd odsúdil doktora Škarvana na prísne štvormesačné väzenie, pozbavenie doktorského diplomu, odobratie spôsobilosti vykonávať lekársku prax na území monarchie, vyhlásil ho za nepriateľa cisára a kráľa najvyššieho apoštolského veličenstva. Tento muž sa volá Čertkov. Najbližšie je pri Tolstom. A teraz v júli 1896 poslal Škarvanovi pozvanie do Ruska. Aj s patričnými peniazmi na cestu. Keď som sa prechádzal nočnými varšavskými uličkami, zaznamená si Škarvan intenzívny zážitok z cesty, stretol som pekné, smelé dievča. Chytila ma popod pazuchu a vzala ma so sebou. Keď som potom s ňou ležal v posteli, cítil som vôkol dobrého génia. Telesné zvíťazilo a nič. Aké je všetko jednoduché. Neskôr som uvažoval, ako by som sa hanbil, keby ma teraz pristihli moja matka alebo Tolstoj Čertkov Dušan. Ale oni sa to nedozvedia, šeptal mi zlý démon. Keď prišiel Škarvan k Tolstému do Jasnej Poľany, kam ho doviedol Čertkov, už ho čakali raňajky, ktoré pripravila Sofia Andrejevna, Tolstého žena. V životopise si o tom zapíše. Prišiel k nám aj tvoj Škarvan, predstavila ma grófka. Nu, aký je ten tvoj Škarvan? Či je taký, ako si si ho predstavoval? Áno, taký, odpovedal Tolstoj, stále ma obzerajúc.
V Jasnej Polane som bol celý mesiac a získal som nevymazateľné dojmy. Plný nových síl vrátil som sa do západnej Európy ako emigrant. Živé spojenie s Levom Nikolajevičom a živá služba našej spoločnej veci sa nikdy nepretrhli, dávajúc nám sily a vieru v lepšiu budúcnosť človečenstva. Škarvana po pol roku totiž z Ruska vypovedali. Spolu s duchoborcami, dokonca aj s Čertkovom, ktorý ho pozval k Tolstému. Odchádzajú do Anglicka, kde Škarvan ochorie a starostlivosť o jeho zdravie prejavuje aj Tolstoj. V liste z marca 1898 mu píše: Často myslievam na vás a cením si vás viac ako predtým. Pri vašej chorobe môžete žiť ešte dlho a to, že vás môže skosiť každým dňom, veď to je spoločný osud všetkých ľudí. Tolstojovská kolónia vydávala knihy, ktoré boli v Rusku zakázané. Tu vyšli aj Škarvanove zápisky vojenského lekára, aj jeho preklady pre Makovického edíciu Poučné čítanie. Vzťahy medzi Škarvanom a ruskými emigrantmi nie sú najlepšie. Onedlho, zrejme aj zo zdravotných príčin, odchádza do Švajčiarska. Toto sú talianske listy Asunte Ferriraovej, ktorú si vzal za manželku vo Švajčiarsku. Tmavú, temperamentnú Talianku veľmi ľúbil, hoci matke o nej píše dosť prozaicky. Sunta je veľmi dobrá žena pre mňa. Ani som nemohol lepšiu dostať. Je robotná, šikovná, poriadna, jednoduchá, so skromnými nárokmi, pre mňa akoby stvorená. Škarvanová domácnosť je slovenská. Dvaja chlapci, ktorí sa narodili z tohto manželstva, hovoria výborne po slovensky. Škarvan chce, aby vyrastali na Slovensku, ale domov sa nemôže vrátiť. V marci 1899 v Rusku v časopise Niva začína vychádzať cenzurovaná verzia románu Vzkriesenie. Vo Švajčiarsku priamo z Tolstého rukopisu Škarvan do slovenčiny a maďarčiny prekladá pôvodný, necenzurovaný text, ktorý vychádza nákladom Dušana Makovického. Prekladá aj iné Tolstého texty. Píše úvahu o Slovákoch. Sunta je šialene žiarlivá. A v tomto vzťahu jej nič nepomáha ani moja úplná vonkajšia izolácia od ženského pohlavia, píše Škarvan Tolstému v júli 1908. Možno, že práve nešťastné manželstvo je dôvodom na to, že koncom roku 1909 žiada cisára o milosť, aby sa mohol vrátiť domov. Manželka Asunta zomiera a Škarvan sa s dvomi chlapcami vracia na Slovensko po udelení cisárskej milosti. Prvé miesta jeho účinkovania sú Dolné Terany a neskôr Bátovce. Druhé manželstvo s mladou Maďarkou Máriou Vajsovou mu tiež neprinieslo šťastie a rozviedol sa. Toto je Škarvanová fotografia z roku 1917. Má 48 rokov, rozvod s druhou ženou, starosť o dve nedospelé deti. Na tomto zábere vyzerá šťastný. Fotografiu venoval Margite Sokolovej, tiež pochádzajúcej zo známej rodiny Sokolovcov z Vašca. Gitulíček, píše jej na jar roku 1917.
potom, keď sme sa už rozlúčili, keď sme chodili po zasneženom poli, o všetkom som znovu premýšľal. No skutočne nie je na mne čo milovať, okrem tej ubiedenej dušičky. V polovici roku 1918 uzaviera manželstvo s Margitou Sokolovou a usadí sa v Liptovskom Hrádku, kde si otvorí ambulanciu. Fotografia z Vianoc ktorého si povojnového roku. Zdá sa, že Škarvan je šťastný. Na rukách má dcéru tragicky zosnulého Dušana Makovického. Vedľa je syn Sáša, medik v Prahe, po boku manželka Gita, spúšť stlačil druhý syn Albert. V tom čase sa však čoraz nástojčivejšie hlási skepsa. Škarvan uvažuje, nakoniec ako počas celého života, o blížiacej sa smrti. Celý deň od rána do večera robím okolo lekárskej praxe, okolo záhrady. Čítame v denníku. Čas ale ubieha, letí a predsa meškám ako hypnotizovaný všeobecným prúdom života s vyvalenými očami. A skoro príde seriózny čas lúčenia navždy. Dnes som bol smutný, lebo ma mučila žiarlivosť. Gita, ako sa rada zabáva a baví, i s ohňom rada si hrá. Všelijaké predstavy a myšlienky ma trápili. Gita mi vytýka, prečo zapisujem o sebe len pekné veci. Ja som už i sám myslel na to, že bez okolkov celkom otvorene a úprimne opíšem celú svoju sexuálnosť so všetkými jej pôvabnými i hnusnými stránkami, proti čomu sa vo mne vzpiera cit. Tri razy som bol ženatý. Prostredníctvom žien sal som do seba mnoho blenu a otravy, od ktorých bol by som určite zahynul, keby nebolo bývalo onoho nebeského nektáru, ktorý všetku horkosť zázračným spôsobom premieňa na bláho. Prosím vás úpenlivo, žena Gitka, chlapci Berco a Sáša, nehašterte sa. V živote ľudskom nie je nič cennejšieho, ako je láska, ktorá všetko odpúšťa a na nikoho sa pre nič nehnevá. Najlepšie však urobí ten, kto pustí všetko dolu vodou a ponechá si len lásku. Hriechy človeka. To je taká maličkosť, s ktorou u úprimného človeka v smrti Boh nepočíta. Buďte prísnymi k sebe a zhovievavými k iným ľuďom. Odsudzujte seba za vaše hriechy a odpúšťajte ich iným. Prizvukoval Tolstoj a sám bol takým v živote.